História elektrobicyklov je staršia ako u automobilov. Prvé elektrobicykle sa objavili už okolo roku 1897. Potom na nejakú dobu elektrobicykle upadli do úzadia, čo bolo dané aj nedostatkom technológií. Tie sa vrátili až okolo roku 2000. Dnes poznáme tri typy motorov. Predný, ekonomický, ale efektívne by som ho nazval nevýhodným. O niečo lepší je zadný motor, ale ak chceme skutočne efektivitu, asi by som sa priklonil k strednému motoru, ktorý má tri základné výhody. Prvou výhodou je vyváženie bicykla. Druhá je efektivita pri šlapaní tým, že motor je v strede a neprenáša sa to do zadného náboju ani podobne. Poslednou výhodou sú základné tri čídla. Je rýchlostné, kadencia a torzné čídlo, ktoré sa starajú o presnosť a bicykel v podstate funguje veľmi intuitívne. Ďalšou dôležitou súčasťou elektrobicykla je samotná baterka. Tá má písaný dojazd od 23 do 190 km, záleží od hmotnosti samotného jazdca, profilu, počasia a tak ďalej. Čo sa týka životnosti, tá je daná v rozmedzi 35 000 až 45 000 km. Je možné ju nabíjať buď priamo na bicykli, alebo po montovaní kľúčikom v pohodlí vášho domova. Kvalitný elektrobicykel si nájde naozaj každý, či už je to skladací, mestský, na cesty, horský s pevným rámom, odprúžený alebo zjazdový špeciál. Všetky tieto elektrobicykle u nás nájdete. Stačí prísť, radi vám poradíme, bicykel si môžete vyskúšať, otestovať, prípadne na dlhšiu dobu aj požičať. Zároveň poskytujeme certifikovaný servis, takže o váš bicykel bude veľmi dobre postarané.